Milí televízni diváci, aj v závere týždňa sme tu pre vás so spravodajstvom televízie Turiec. Vítajte pri jeho sledovaní. Počas soboty zavítali do kasárny milovníci krížoviek. V pondelok navždy dotlklo srdce Emílie Hajduchovej. Martinskí hokejisti odohrali prvý zápas v nadstavbovej časti. Rok 2019 je už síce za nami, no my sa k nemu vrátime z pohľadu štatistických úradov matričného úradu. Z pohľadu demografického vývoja rok 2019 v našom meste priaznivý nebol. Narodilo sa menej detí, zaznamenaný bol vyšší počet úmrtí a ani do uzatvárania manželstva sa Martinčania vlani veľmi nehrnuli. Čo sa týka počtu narodených detí, klesli počty pri narodených chlapcoch, dievčatách a takisto aj pri Martinčanov. Keď to porovnáme s rokom predtým, kým v roku 2018 sa v univerzitnej nemocnici vypýtalo na svet 1506 detí, rok na to ich bolo o 66 menej. V roku 2019 sa narodilo v meste Martin celkom 1440 detí, pričom 718 bolo chlapcov a 722 dievčat. Z toho 457 bolo Martinčanov. Pre porovnanie, v roku 2018 bolo maličkých Martinčanov 480. Pri štatistikách o počte narodených detí sú vždy veľmi zaujímavé aj najčastejšie mená, ktoré rodičia dávajú, respektíve v minulom roku dávali svojim ratolestiam. Už roky predtým ukázali zaujímavý trend, že rodičia sa vracajú k tým tradičným menám. A tento trend sa nezmenil ani v minulom roku, hlavne čo sa týka chlapcov. V roku 2019, čo sa týka mien, prevažujú také tie tradičnejšie. U chlapcov je to Michal, Martin či Jakub. Ďalej si rebríček obľúbenosti v prípade chlapcov udržiavajú mená Matej, Peter či Lukáš. Návrat však zaznamenávajú aj mená ako Ján, Juraj, Ondrej či Štefan. Čo sa týka dievčatiek, kým v roku 2018 bolo najpopulárnejší meno Michaela, toto tento raz zosadila z trónu Viktória. Nasleduje Eliška či Nina. Rodičia však s obľubou svojim princeznám dávajú aj mená Ela, Ema či spomínaná Michaela. No v rebríčku obľúbenosti sa začínajú objavovať aj mená ako Anna, Hanna, Dorota či Klára. Aj v minulom roku niektorí rodičia ukázali, že sú aj celkom originálni a siahli aj po pomerne netradičných menách. Čo sa týka dievčat, ide o mená ako napríklad Alina, Ajva, Joy, Leila, Luna či Saule. Čo sa týka chlapcov, ide o mená ako Anastázios, Amros, Christiano, Levi, Ibaldur, Sandro, Rafael či Timon. Matričný úrad každoročne zaznamenáva aj štatistiky počtu uzatvorených sobášov, kde, ako sme už spomínali, došlo v roku 2019 k poklesu oproti roku predtým. Pri svadbách klesli počty civilných svadieb, cirkevných sobášov. A teda pre porovnanie, v roku 2018 bolo zaznamenaných 258 sobášov, v minulom roku ich bolo o 13 menej. Ale prevažujú civilné v počte 164 nad cirkevnými, ktorých bolo iba 81. V meste Martin takisto evidujeme zaujímavú tendenciu. Vstúpol nám počet sobášov s cudzincom. V roku 2019 ich bolo celkom 18. Takýchto sobášov, teda s príslušníkom inej národnosti, bolo v minulom roku zaznamenaných o 12 viac ako rok predtým. Kým tak v prípade počtu narodených detí, ako aj počtu uzatvorených sobášov, štatistiky zaznamenali pokles. Žiaľ, naopak, vstúpol počet úmrtí. Za rok 2019 evidujeme celkom 977 úmrtí, pričom ide o 533 mužov a 444 žien. Ide konkrétne o 22 úmrtí viac ako v predchádzajúcom roku. Pokračovať budeme veľmi smutnou správou. V pondelok navždy dotlklo srdce Emílie Hajduchovej, zakladateľky detského divadelného súboru Kamarát. Vzácna žena, ktorá celý svoj život zasvetila deťom, tie ju volali teta Milka, ale aj mama či stará mama, čím vlastne len počiarkovali všetko, čím pre nich bola. Dlhoročná pedagogička a umelecká vedúca sa síce narodila na Kysuciach, ale tak ako deti, aj mesto Martin jej prirástlo k srdcu a my všetci sme si ju radi privlastnili a mali za svoju. Okrem nezištnej lásky k deťom, keď ona milovala ich a oni ju, širokej verejnosti sa pri vyslovení jej mena okamžite vybaví detský divadelný súbor Kamarát. Ten sa môže píšiť prívlastkom najstarší na Slovensku. No a práve teta Milka stála v roku 1967 za jeho založením a celých 45 rokov ho viedla. Pod jej taktovkou súbor získal množstvo ocenení z celoslovenských prehliadok všali. Účinkovala v zahraničí, napríklad na festivale Brnkáni v Brne. Detskí divadelníci spolu s tetou Milkou každoročne pripravili jednu inscenáciu.
Okrem veľkej lásky, ktorou Emíliu Hajdúchovú neustále zahrňali či už tí najmenší, ale aj väčší či starší priaznivci, čo je bez pochyby najväčším vyznamenaním, odmena za jej dlhoročnú prácu prišla aj v podobe mnohých ocenení. Napríklad v roku 1980 získala pamätnú medailu Gašpara Fejérpa Takibelo Potockého za rozvoj ochotníckého divadelníctva. V rovnakom roku jej bol udelený titul Zaslúžilý učiteľ. V roku 1988 získala pamätnú medailu za obetavú prácu v škole a kultúre. Udelená jej bola aj cena predsedu Žilinského samosprávneho kraja a v roku 2017 aj cena mesta Martin. Ďakujem mojim divadelným deťom, ktoré naozaj sa starajú o svoju tetu aj teraz v tomto dôchodkovom veku. A ďakujem za to aj mestu, že pomáhali nám, aby sme mohli mesto prezentovať nielen tu v Martine, ale aj za hranicou. Ďakujem. Bolo nám veľmi dobre. Ďakujem. 14. februára by táto vzácna, skromná a láskavá žena oslávila 88. narodeniny. Žiaľ 20. januára navždy odišla do nenávratna. Česť jej pamiatke. Nezisková organizácia Matra funguje v oblasti bytovej politiky mesta už približne 15 rokov. V nasledujúcom príspevku sa dozviete, koľko mestských nájomných bytov sa v meste nachádza, aké sú plány s výstavou ďalších bytov a aj to, koľko žiadostí neziskovka eviduje. Mestské nájomné byty sa nachádzajú v mestských častiach Stred, Ľadovenia, Hodníky, Tomčany, Príkopa a Košutý. Faktom ostáva, že momentálne vo všetkých bývajú nájomníci. Organizácia Matra spolu s mestom Martin disponuje 430 nájomnými bytmi pre občanov tohto mesta. Situácia je taká, že okrem bytového domu na ulici Ambra Pietra, ktorý je do značnej miery zdevastovaný a veľká časť bytov tam nie je obsadená, všetky ostatné byty sú obsadené alebo sa obsadzujú priebežne. Podľa slov Jana Gala sa do roka uvoľní maximálne 10 bytov, ktoré sú okamžite obsadené. Zisťovali sme, koľko nájomných bytov pribudlo za posledných 5 rokov. V tomto počte je zahrnuté aj číslo zrekonštruovaných bytov na Šoltesovej ulici, ktoré budú v krátkom čase odovzdané do užívania novým nájomníkom. Spomeniem túto poslednú investičnú akciu, kde vlastne už sme pomaly na konci kolodačného konania, pribudlo 58 nových nájomných bytov. Výška nákladov v mestských bytoch sa odvíja od toho, akú plochu samotný byt má. Nájom vo väčšine prípadov činí iba časť celej sumy nájomného. Zvyšok tvoria náklady vynaložené na energie, čiže na vodu, plyn, elektriku a teplo. Byty, ktoré sú napríklad EB Lukáča 8, tam ten nájom napríklad, keď je jednoizbový byt, tam sa ten nájom pohybuje okolo 80 eur maximálne. A to zase podľa počtu osob. To je, pozor, to je aj so službami spojenými s užívaním bytu, čiže to je aj s energiami. Potom máme byty, napríklad postavené do štátneho fondu rozvoja bývania, kde tá čistá výška nájmu sa pohybuje okolo 3 eur na meter štvorcový plus energie, čiže tá výška tých nájmov je tam okolo 250-300 eur. Matra v spolupráci s mestom Martin do budúcnosti plánujú, aby sa počet mestských bytov navýšil. Počas minulého roka odsúhlasilo mestské zastupiteľstvo žiadosť o nenávratný príspevok na rekonštrukciu časti zničenej bytovky na ulici Ambra Pietra. Bol podaný zo strany mesta žiadosť o nenávratný finančný prostriedok z eurofondov na tzv. Prestupné bývanie s tým, že by sa aj z týchto prostriedkov tento bytový dom kvázi nejakým spôsobom zrekonštruoval. Nové nájomné byty by mali pribudnúť aj v Košútoch. Predpokladá sa, že budú realizované v časovom horizonte do 2 rokov. Mesto Martin plánuje výstavbu bytových domov zo štátneho fondu rozvoja bývania pre občanov medzi Košútami 1 a Košútami 2. Čiže aj tam môžu naši občania očakávať, že sa zvýši počet nájomných bytov v tomto meste. Žiadateľov o túto formu bývania nie je málo. Za minulý rok Matra evidovala až 81 žiadostí. Žiadateľ musí spĺňať určité podmienky a kritériá. Musí samozrejme dovršiť 18 rokov. To je akože základná podmienka.
Ďalšou podmienkou je, že nemôže vlastniť byt, nemôže byť stavebníkom bytu rodinného domu, nemôže byť aj takisto nájomníkom družstevného bytu, to je taká veľmi dôležitá podmienka, kde dáva vlastne aj čestné prehlásenie. A samozrejme sú tam príjmy, ktoré musí spĺňať na to, aby sme vedeli zistiť, že či má schopnosť platiť tento nájomný byt. Posudzovanie podaných žiadostí o pridelenie nájomného bytu a riešenie ostatných otázok, ktoré súvisia s bývaním, má v kompetencii poradný orgán riaditeľa organizácie, ktorým je bytová komisia. V priestoroch internátu Strednej priemyselnej školy technickej bola slávnostne odovzdaná do užívania zrekonštruovaná študovňa a internátna izba. Internát Strednej priemyselnej školy technickej poskytuje ubytovanie študentom niekoľkých stredných škôl v Martine. V internátnych izbách už vybavenie postupne dosluhuje, nábytok je už staršieho roku výroby a tak sa na podnet jedného zo študentov podarilo zrealizovať malú rekonštrukciu a vytvoriť vzorovú izbu, podľa ktorej by sa v budúcnosti mali postupne rekonštruovať a ďalšie priestory. Ja som vám nesmierne vďačná, že ste vyvinuli túto iniciatívu, pretože v skutočnosti mládež je naša budúcnosť. A je to jedno, či je to mládež z takej strednej školy, zo základnej alebo z materskej. My sa musíme postarať o to, aby sme im vytvorili čo najlepšie podmienky. My sme sa snažili, aby aspoň okná boli vymenené, aby boli sociálne zariadenia na úrovni 21. storočia. No a teraz by sme sa snažili urobiť pre študentov také vhodné aj spoločenské, aj ubytovacie priestory. To znamená, aby sa mohli v pokoji pripravovať na svoje budúce povolanie, aby k tomu mali zabezpečené všetok komfort. Slavnostným prestrihnutím pásky bola ako prvá do užívania odovzdaná zrekonštruovaná študovňa so 6 počítačmi. Nemám skúsenosti s prestrihovaním pások, ale keď to urobím takto, otvorím a nech sa páči, tu je študovňa. Aj naši dualisti sa musia pripravovať do školy. Oni nechodia len vo firme pracovať ku strojom, ale musia plniť nejaké úlohy, nejaké projektíky. K tomu slúžia tieto počítače, ktoré tiež sme dostali. V zápäti bola páska prestrihnutá aj na izbe, do ktorej sa už nasledujúci deň presťahujú traja študenti. No a takúto krásu nám pripravili. Bolo to skonzultované aj s našimi vychovávateľmi, aj s našimi študentami. Asi 4 návrhy sme rôzne dostali, pokonzultovali sme to. No a aj popri tom, pri výrobe a pri zariadovaní sme trošku asistovali. My sme Stredná priemyselná škola technická, ale napriek tomu máme školský internát, ktorý je jediný stredoškolský internát v celom Martinskom regióne. To znamená, že máme ešte zo 7 ďalších škôl žiakov. No a jedného krásneho dňa ma oslovila pani personalistka z Volkswagenu a pýtala sa, či by mohli zrekonštruovať izbu, lebo mali takú požiadavku od rodičov jedného žiaka, dualistu, že teda by chceli trošičku komfortnejšie bývanie. My sme samozrejme túto iniciatívu privítali, no a zrekonštruovali aj jednu študovňu, jednu izbu, ktorá tá rekonštrukcia trvala zhruba okolo pol roka, pretože sa to malovalo, vybavovalo novým nábytkom, vybavilo sa to aj počítačmi, to bolo z nadácie Volkswagen, no a pripojila sa ešte nadácia Matka a dieťa Turca. Veľmi sa mi páči táto izba, hlavne to prostredie je také čisté a intuitívne, akože lepšie sa bude učiť tým, čo tu budú bývať. Ako hodnotíte takúto iniciatívu škôl, že si aj sami zabezpečujú takéto drobné rekonštrukcie? Tak určite ja som veľmi rada, pretože keď si zoberieme z toho pohľadu, že sme zriadovateľom 59 škôl, máme naozaj 34 internátov, keby sme mali každý jeden nejakým spôsobom finančne podporiť, bolo by to veľmi náročné po finančnej stránke, ale mňa veľmi teší, že spolupráca našich škôl so zamestnávateľmi je na takejto úrovni. Musím povedať, že či už pomáhajú vo výchovno-vzdelávacom procese, že nám vybavujú učebne, žiaci chodia do firiem, ale mne sa veľmi páči, že na druhej strane sa snažia vytvoriť tým žiakom také prostredie, že naozaj ten žiak, keď príde aj z toho vyučovania, že si má kde oddychnúť v peknom prostredí, v čistom, tá študovňa je naozaj veľmi zaujímavá, že majú taký svoj pokoj a taký kľud pre to učenie sa. Prečo ste sa rozhodli podporiť aj takúto aktivitu? Túto aktivitu sme sa rozhodli podporiť na základe žiadosti jedného z našich dualistov, ktorý nás oslovil, a teda on a jeho rodičia spoločne nás oslovili, že keď máme žiakov v duálnom vzdelávaní, či by sme vedeli urobiť niečo aj preto, aby mohli bývať v primeraných podmienkach.
Takže sme sa nakoniec zašli pozrieť na internát, kde býva, a rozhodli sme sa podporiť ho tým, že teda dáme vypracovať architektonický návrh, ako by mohla vyzerať izba, a aby to teda nebolo len pre žiakov našich dualistov, ale aby to slúžilo aj ostatným žiakom, tak potom sme ešte sa rozhodli podporiť aj rekonštrukciu študovne. Sme si povedali, že má to zmysel. Vždycky ideme do projektov, ktoré majú zmysel, a radi sme pomohli. Ako vnímate ten výsledok? Musím povedať, že mne sa to teda veľmi páči, aj keď názory možno, že boli na začiatku také rozpačité a rôzne, ale myslím si, že ten výsledok sa podaril veľmi dobre, a hlavne keď sme teda počuli žiaka, že sa to páči jemu, je to preňho, je to pre nich, pre študentov. No, vyzerá to super, ako je to úplne niečo iné ako tá pôvodná izbička. A samozrejme aj tá študovňa, že je to super. My sme tu v podstate prvýkrát dneska v tom priestore toho internátu. Tým, že je to vlastne internát, ktorý slúži pre veľmi veľa študentov, tak dúfame, že sa pridajú viacerí a že budú podporovať a že teda tiež sa pridajú tú ruku k dielu a pomôžu zrekonštruovať ďalšie izby. Ako sme už spomínali, v Literárnom múzeu Slovenskej národnej knižnice je inštalovaná rozsiahla výstava venujúca sa Martinovi Kukučínovi. Jedna časť je venovaná aj osudu sochy tejto významnej osobnosti. Hoci sa po Martinovi Kukučínovi, ktorý sa vlastným menom volal Matej Bencúr, zachovalo niekoľko vzácnych predmetov, takými najviditeľnejšími pamiatkami na ňo sú pomníky. Matica Slovenská mu chcela jeden postaviť hneď po jeho smrti, no manželka ich požiadala, že ona sa chce sama podieľať na náhrobníku na Národnom cintoríne. Zo svojich prostriedkov a z bračského kameňa, z toho prostredia, kde sa zoznámili a žili pár rokov. Takže toto padlo, hoci Matica dokončovala ten proces získania toho náhrobníka sem a jeho inštalovanie. No a potom zase také dlhé ticho bolo a zase mu nevznikali žiadne nejaké portréty alebo obrazy. Prvá pamätná tabuľa vznikla v Amerike, konkrétne v Čile. Žiaľ, na Slovensku stále nič. Až po druhej svetovej vojne emigrovala veľká skupina matičiarov práve do Južnej Ameriky a veľký literárny vedec a predstaviteľ Matice Slovenskej Stanislav Mečiar začal bádať a hľadať informácie a poznatky o Kukučínovi. Išiel na takú cez dovolenku na badateľskú cestu do Punta Arenas a po rozhovoroch s Chorvátmi sa rozhodol, že postavia Kukučínovi tam, v Punta Arenas, prvú sochu v histórii. Slováci sa na ňu zbierali, zahraniční Slováci, nie len v Južnej Amerike, ale aj v Severnej, a dali ju urobiť, tú sochu, vtedy svetoznámemu sochárovi chorvátskeho pôvodu, Ivanovi Meštrovičovi. Socha bola modelovaná v Severnej a do bronzu odlievaná vďaka manželom Rudinským v Južnej Amerike až v troch odliadkoch. Dlhé roky sa však jeden z nich nemohol dostať na miesto, kam ho plánovali. Socha putovala po troch kontinentoch sveta, plavila sa celé mesiace loďou, trmácala sa na korbách nákladných aut, uväznená bola v debnách na colniciach, v pivniciach či garážach, alebo sa prevážala na kladkách žeriavou. Letela, hoci ťažká, 6-tonová v lietadle, až jej tretí odliadok prijali do Bratislavy. Predsa len ten tretí odliatok dostal na Slovensko zásluhou Normy Lake Rudinskej. Je to veľká slovakistka, ktorá sa zaslúžila aj o prekladanie Kukučína v Amerike. Socha Martina Kukučína sa mimochodom dodnes nachádza aj v Amerike a Kanade. Zrejme mimoriadne rušno bude už posledný januárový štvrtok v Literárnom múzeu Slovenskej národnej knižnice. Tam veľká trojvýstava o Martinovi Kukučínovi za účasti mnohých hostí vyvrcholí aj príbehom o soche, ktorý je najväčšou drámou sochy slovenského spisovateľa v dejinách. Počas vernisáže odznejú exulantské piesne, prečítané budú listy Kukučína i list do UNESCO, no a pre návštevníkov je pripravené aj jedno naozaj veľké prekvapenie. Počas soboty zavítali do kasárny milovníci krížoviek a hádaniek. Koná sa tu novoročný krížovkársky turnaj, na ktorý pricestovali účastníci z celého Slovenska a dokonca aj z Českej republiky. Začiatok roka majú mnohí krížovkári a hádankári už dlhé obdobie spojené s novoročným turnajom, ktorý sa takmer 30 rokov koná v Martine. Organizujeme ho pravidelne vždy v januári a už je to 28. ročník. Organizuje ho krížovkársky krúžok Turiet, ktorý v podstate spadá pod posádkový klub v Martine. Bystrý sústredenie a aj množstvo vedomostí predviedlo 56 účastníkov, ktorí sa podujali na lúskanie zložitých zadaní. Nie, ja tu nie som prvýkrát, som tu neviem, či už druhý alebo tretí raz dokonca. A krížovky mám rada od detstva.
Zapojila som sa aj do kružkovej činnosti a tak prečo nie? Som dlhoročný riešiteľ, takže už to robím nejakých pár 10 rokov, tak chodievam skoro na všetky, tak vrátane Martina. Čo vás na tom baví? Namáhať si mozgové bunky trochu. A sem tam sa aj umiestni. Riešitelia pracovali podľa presne stanovených pravidiel a kritérií. Oni majú nejaký časový limit, v ktorom musia vyriešiť križovky. Majú križovky typu A, križovky typu B, ktoré sú podľa náročnosti. Lebo sú to aj hadankári, aj križovkári. Kategórie A a B sú o tom, že v kategórii A sú tí zručnejší a v kategórii B sú vlastne títo menej pokročilí. Každý sa pripravuje doma tým, že rieši križovky, po prípade hadanky v rôznych časopisoch, aj odborných, aj normálnych, klasických. Všetky krížovky a hádanky boli priamo z tvorby krížovkárskeho krúžku Martin. Sú pripravené 4 krížovky po dve v každej kategórii a o príprave to je na dlhú debatu, pretože nie je jednoduché krížovku vyriešiť a ešte nie je jednoduchšie krížovku vytvoriť. Turčianskí krížovkári mali teda pred turnajom s prípravou plné ruky práce. Príprava každej krížovky si vyžaduje svoj individuálny čas, trpezlivosť a široký všeobecný rozhľad. Niekedy vám to sadne, niekedy vám to nesadne, niekedy 2 hodiny, niekedy 4 hodiny, niekedy 2 dni. Je to vlastne rôzne. Všetci, ktorí sa na tejto súťaži podieľajú alebo zúčastňujú, si nesporne obohacujú svoje vedomosti a rozširujú slovnú zásobu. Krížovkársky turnaj sa počas svojej existencie vyvíjal a už o 2 roky oslaví 30. výročie a za čas svojej existencie naberal na svojej kvalite. V súčasnosti však medzi luštiteľmi chýba najmä mládež. Možno sa zlepšuje, žien je stále menej a menej a vekový priemer je stále vyšší a vyšší. Mládežníci sa nejak extra nezapájajú do týchto atrakcií, takže škoda, veľká škoda, lebo taká mozgová zumba nie je zlá. V prvom zápase nadstavbovej časti martinskí hokejisti nastúpili proti súperovi z Dubnice. V stredu večer sa opäť Martinčania predstavili na domácom ľade. Rovnako ako v poslednom zápase základnej časti, aj tentokrát si svoje sily zmerali z MHK Dubnica nad Váhom. V prvej tretine diváci gól nevideli. Aj keď mali domáci hernú prevahu, akcie sa im nedarilo zakončiť gólom. Skore otvoril až v druhej minúte druhej tretiny na už. Odpoveď hostí prišla o necelé 4 minúty a bolo vyrovnané. V 9. minúte sme opäť inkasovali a pustili hostí do vedenia. To však bolo zo strany hostí všetko. Tretia tretina patrila domácim Martinčanom. Ako prvý v 8. minúte skóroval Žiak a vyrovnal na 2-2. V 16. minúte sa k nemu pridal Šimon a dostal domácich do vedenia. Záverečný gól zápasu strelil minútu a pol pred koncom Murček a zvýšil tak skóre v náš prospech. Po tretinách 0-0, 1-2 a 3-0 HK Vitar Martin zdolal MHK Dubnicu nad Váhom 4-2. Po prvom kole nadstavby sa v tabulke nič nezmenilo, Martin si udržiava tretiu priečku. Najbližšie 3 zápasy Martinčania odohrajú na ľade súperov. Na prvý z nich vycestovali dnes do Skalice. Najbližší domáci zápas odohrajú až 12. februára so Spišskou Novou Vsou. Štvrtým kolom pokračovala v sobotu Turčianska regionálna liga v nohejbale. V športovom centre Diakova boli regionálne nohejbalové zápasy v plnom prúde. Napínaný a vyrovnaný duel sa odohrával medzi domácimi zo Sport Service a hostujúcim tímom zo Sliaču. Sliač patrí v tejto lige medzi jedno z najlepších družstiev a píši sa titulom majstra Slovenska. Zápas bol dosť emotívny a snažíme sa vždycky minimálne vyrovnať, keď nie zvíťaziť. Už sa nám to podarilo raz. Teraz sme trikrát prehrali, tak dúfame, že keď sa stretneme ešte dneska vo finále alebo v tej finálovej skupine, tak dúfam, že to dáme. Štvrté kolo sa vyznačovalo aj tým, že favoriti súťaže boli do základných skupín rozlosovaní rovnomerne, čo znamenalo, že aj ostatné družstva mali šancu dostať sa do záverečných súbojov. Mužstva už dlhodobo potvrdzujú svoju kvalitu a úroveň, čoho dôkazom je aj miešanie celkového poradia vo výslednej tabuľke. Ten Sliač, ktorý samozrejme vyčnieva, je to o stupeň vyššia súťaž. Hrá prím, ale ostatné družstva ako Necpali, Adamovské Kochanovce, proste aj domáci Sport Service,
vedia zamiešať karty a vedia si nájsť to miesto. V semifinálových bojoch 4. kola vyhral domáci Sport Servis nad Žaškovom 2-1. V súboji medzi favorizovaným Sliačom a Kysucami sa zadarilo Kysučanom. V boji o tretie miesto medzi Žaškovom a Sliačom patrila víťazná koncovka favorizovanému Sliaču. Vo finále 4. kola sa podarilo uspieť domácemu Sport Servis. Priebežne sa v celkovom poradí tabuľky nachádza Sliač, za ním domáci Sport Servis a tretiu priečku obsadzujú Adamovské Kochanovce. Turčianska nohajbalová regionálna liga sa po sobotnejších zápasoch prehúpla do druhej polovice. My sme si presadzali ešte pred celou súťažou, že chceme zvyšovať kvalitu martinského nohajbalu. Ja si myslím, že úroveň nohajbalu práve tu v Turcii ide hore a nemáme sa za čo hanbiť. Na budúci týždeň je konferencia Slovenskej nohajbalovej asociácie v Zalužiciach a pevne verím, že tam aj ocenia našu snahu. A to už bolo z dnešných správ všetko. A ako každý piatok sme pre vás pripravili výber z nášho archívu. Ďakujeme za vašu pozornosť a ja sa na vás teším opäť pri ďalších správach. Dovidenia. Dieťa k nám prichádza z duchovného sveta. Pristupuje k nám so svojou záhadou a je na nás, aby sme ju lúštili deň po dni, hodinu po hodine. Pod týmto motom bola otvorená v kultúrnej sále Kriváň za účasti primátora mesta Vrútky a zástupcov holandskej nadácie Jona medzinárodná putovná výstava o waldorfských školách. Súčasťou jej otvorenia bol aj zaujímavý kultúrny program detí z Vrútok. Deti sa mali možnosť zahrať aj na vystavených hracích paneloch. Na otázku, aká je úloha waldorfskej školy, nám odpovedal Gerard Vrijhoven. Hlavným cieľom týchto spôsobov výchovy je rozvoj nielen myšlienok a výchovy, čo sa týka hlavy, ale rozvoj celej osobnosti človeka, rozvoj pohybových vlastností. Proste, aby človek nebol len múdry, ale aby sa rozvíjali všetky jeho schopnosti. Základná umelecká škola vo Vrútkach začala písať svoju históriu v roku 1983 a odtedy už ubehlo dosť času na to, aby si vybudovala vlastné renomé doma i v zahraničí. Pracujú v nej učitelia, ktorí vysoko profesionálne ovládajú svoje povolanie. Veľkým prínosom je však ich vlastná tvorivosť a pravidelná prezentácia na verejnosti koncertnou, skladateľskou, básnickou, aranžérskou a výtvarnou tvorbou. Nuža práve tá posledná je momentálnou realitou, kde 7 pedagógov výtvarníkov vystavuje svoje práce v priestoroch kultúrneho centra v Martine. 7 tých, ktorí s láskou v srdci vychovávajú naše deti k láske k výtvarnému umeniu. Posúvam alebo snažím sa posúvať tie svoje predstavy alebo to, čo vidím, to, čo prežijem, hlavne v lete cez prázdniny, snažím sa to posúvať do nejaké abstrakcie. Ja som veľmi rád, že pôsobím v kolektíve učiteľov, ktorí nie sú len učiteľmi, proste nedokazujú tie svoje vedomosti a schopnosti len za katedrou niekde v triede, ale sú to ľudia, ktorí naozaj berú to svoje povolanie a poslanie vážne, čiže vlastne výtvarníci, ktorí učia výtvarnú malé deti, veľké deti, žiakov. Nie sú len teoretici, ale sú aj praktici. No ja do svojich obrázkov dávam pozitívnu životnú energiu. To je hlavne slnko a tieň, ktorý vrhá. Takže dokumentujem to na konkrétnej krajine alebo nejakej lokalite, takže musí byť dostatočne realistická, aby divák uveril najprv tej vecnej skutočnosti, a potom tam tým, že tam je to slniečko, je to prežiarené, tak sa to prenáša na neho. Vrútockí pedagógovia výtvarníci prezentujú po prvý krát svoje práce v Martine, presnejšie v kultúrnom centre, ktoré môžete navštíviť denne od 8. do 16. hodiny. Výstava potrvá do konca januára, takže ju určite nepremeškajte. Prvý ročník pretekov v bulderovom lezení na umelej lezeckej stene Pama Sportiáda sa konal vo Vrútkach. Pán Pacek, kto pripravil toto podujatie v lezení na kolmej stene? Toto podujatie pripravil horolezský klub Extreme Martin, ktorý vznikol asi pred 3 mesiacmi z mladých martinských lescov.
Zdá sa, že je to celkom perspektívny oddiel. Mladí ľudia majú relatívne veľký záujem o lezenie. Jedna z našich prvých aktivít bola stavba tejto umelej steny, ktorá je relatívne veľmi dobrá na slovenské pomery. A ukazuje sa to aj na návštevnosti steny, pretože v podstate každý deň večer, keď máme otvorené od 6. do 9., tak je tu takmer nával záujemcov o lezenie na nej. Ako sa dá vybudovať kontakt na vás, keď záujemci budú chcieť prísť do Sokolovne na Vrútkach? Je to veľmi jednoduché, pretože cez týždeň tu fungujeme každý deň od 6. do 9., prípadne aj cez víkendy, akurát, že cez víkendy sú tie hodiny nepravidelnejšie podľa situácie a počasia. To lezenie, ktoré sa tu uskutočňuje dneska, má nejaké svoje špecifické pravidlá? V podstate áno, lebo je to normálne súťažné lezenie, ktoré nejaké pravidlá sú tam. Sú relatívne zložité, aby som to vysvetloval. Dlhodobo v podstate spočíva v tom, že nejakí prihlásení ľudia alebo pretekári pretekajú na kvalifikačných tratiach a najlepší 8 muži a 4 ženy postúpia do finálových bojov a potom si to rozdajú tí najlepší medzi sebou ešte raz. Koľko pretekárov dneska prešlo kvalifikáciou? No sme prekvapení celkom účasťou, pretože prišlo 30 mužov a 7 žien. Tých 7 žien je normálny počet aj na slovenských pohároch, ale tých 30 mužov je relatívne vysoký počet, takže sme veľmi príjemne prekvapení. Koľko ich bude vo finále? Vo finále ich ostane 8 a 4 ženy. V kategórii mužov sa na prvom mieste umiestnil Juraj Repčík zo Žiliny, u žien Libuša Husárová zo Zlatých Moraviec. Najlepšími Martinčanmi boli Erik Ďurčo a Andrea Chlebová.